plejády toho všetkého môže byť. Čiže aj keďže je to plejáda, sú to zmiešané bojové umenia. Áno. Volá sa to Mixed Martial Arts. Až tak to nie. Až tak to nie. Ale ako takto ti poviem, no. Čo sa bavia? Ja vás totiž to nechcem úplne, že zmiasť zaviesť, mm-hmm, lebo vidím, že už ste blízko a nechcem dať zlú odpoveď. Čiže, Ľubka, môžu tam byť zmiešané bojové techniky? Dajme tomu, áno. Dobre, spýtam sa správne, ak sa spýtam, že máme presne pomenovať, ako sa volá to bojové umenie. Nie, ako sa volá tá jej práca. No, musí rozhodkyňa čoho presne? Všeobecne. Všeobecne? Rozhodkyňa bojových športov, bože. Rozhodkyňa bojových športov? Počkám si, či toto zoberieme, zoberieme. Dobre sme to. Dobre tu. Ešte vás navediem, keďže tie kontaktné športy bojové sa odohrávajú v nejakom prostredí, ktorý sa volá klietka, ring, tak potom je rozhodkyňa klietkového chovu. Ringová. Ľubica Beňová je ringová rozhodkyňa. Toto je ona. Wow. Mladá, krásna, ešte stále. Možno. Inak výborne vyzerajúca. Prepáč, ale čo bolo, že mladá, krásna, ešte stále? Ešte čo stále je? S krásnym nosom a so všetkými zúbkami. Ešte stále. Lebo ona je zároveň aj trénerka, ale zároveň aj vykonáva toto povolanie. Áno. A ktoré konkrétne z toho, Ľubka, robíš? Vlastne všetko. Čo sa týka toho rozhodovania, tak aj kickbox, aj thajský box, aj MMA. Uh-huh. A čo sa týka Slovenska, tak som na Slovensku jediná, ktorá je v oktagone. Reálne. A ja už som ti povedal, že ty máš celkom rovný nos na to, že si už veľa ľudí zbila. Zatiaľ sa im nepodarilo. Wow. Takže máš dobrú nikomu obranu alebo silný úder? Dúfam, že oboje. Majú rešpekt tí chlapi, keď tam príde žena? Ale áno. Áno? Musia poslúchať. Lebo ja som si všimol, že tí rozhodcovia pred vstupom do klietky, vieš, tak kontrolujú všetko. Mm-hmm. Ukáž mi zuby. To je taká, že celkom zaujímavá prehliadka mužského pokolenia, nie? Áno, občas sa stáva, keď sa pýtam, že či majú suspenzor, tak aj povedia skús. Takže niekedy je to také vtipné. Takže neskúsim, ale je tvoje riziko, hej? Že keď náhodou nemáš. Nie, dá sa to buď si poklepu teda sami na ten suspenzor, alebo sa to robí tak, že zoberiem alebo jeho si ruku. Až tak nie, zoberiem jeho ruku, skúsim sama na ten suspenzor. Tak to je to. Prosím ťa, čo je na rozhodovaní najťažšie, najdôležitejšie zároveň? Ubiť sa od krvi. Tak musíte dávať pozor aj na tých zápasníkov a aj na dodržiavanie pravidiel. To mi je úplne jasné, ale ako sa dá dať pozor na tých zápasníkov, keď ja som pozeral MMA a ja to tomu športu trochu vyčítam. Prepáč, povedz mi, či mám alebo nemám pravdu, že keď niekoho ľudovo povedané knockoutuje, tak ešte si na neho klakne a ešte ho ako keby dobíja na zemi a on už dávno je v delíriu. On sa mu ospravedlňuje. Prečo ten rozhodca už, to už je nenechá, že už ho nechaj? Tak ono, tí zápasníci niekedy v priebehu sekundy sa dokážu znova naštartovať a tým pádom ten zápas môže pokračovať ďalej. A oni nechcú, aby pokračoval, aby to bolo na istotu. Oni práve, že akože chcú, tí zápasníci chcú, aby pokračoval, aby bolo jasné, kto vyhral. Mne sa veľmi páči na komentovanie MMA, kedy tí komentátori, je výborné, že oni to vedia pekne popísať. A mám strašne krásne, tak akože nádherne mu otvoril obočí. Nádherne. Teraz to bola krásna práca kolenom. A pritom vidíte, že mu práve kolenom vyrazil zuby. Ale ten lakeť bol neuveriteľne presný. Áno. OK, presný, ale ja som bez oka. Tiež to tak vnímajú všetci tí za. Ten, kto je zainteresovaný do toho športu, tak áno, väčšinou sa z tých takých úderov tešia. A potom ten, kto nevie veľa o tom športe, tak skôr sú tí, čo to, že to nemajú radi, že to odsudzujú, že je to také príliš tvrdé. Tak je to pre veľkých chlapcov pravdepodobne. Aj pre ženy. Jasne, pre menšie. Boli to? Boli. A stres pred zápasom prichádza kedy? U mňa s gom-gom to prešlo, takže keď už je odštartované, tak. A keď večer zápasíš, už ráno máš motyliky v bruchu? Alebo až keď si v šatni? Asi až keď som v šatni. Ale radšej by som ťa prijal a videl ako rozhodkyňu, ako tá, ktorá sa bije, lebo tam, priznám sa, do tohoto som ešte mentálne nedozrel, keď si ženy nakladajú, no tak. Ale dobre, chlapci, nechcú. Ale je to zaujímavé. Držím palce. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ľubka Beňová, ringová rozhodkyňa.